Hľadaš príves, ktorý vydrží roky? Mám pre teba silné, spoľahlivé a odolné riešenie. Prevo štvorkolky je hračka so spevneným zadným čelom a so zdvíhacím zariadením. M5 je jednonápravový príves do 750 kg so zosilnenou nápravou do 1000 kg a robíme ho takisto vo verzii 750 kg s brzdou a nemusia tieto prívesy ísť na STK. Model N6 dvojnápravový brzdený do 1400 kg. N7 jednonápravový brzdený do 1350 kg. Rám je na všetkých 5 typoch prívesov rovnaký, dimenzovaný na 1400 kg. A prečo je beko prívesy? Pretože sú postavené z pevných zvaraných rámov. Odolné bočnice a kvalitná prilejka. Robustné kotviace oka udržia každý náklad bezpečí. Nečakaj a investuj do kvalitného slovenského výrobku, ktorý ti vydrží roky.